Dnes mám aké skvelé tie vlasy. Jo. Ja už si ich fakt dám ostrihať po pleciach. Konečne bez jediného ošuchnutia. No tu si zo mňa niekto robí srandu, teraz keď som si nalakovaná v tej. Áno, prosím. Prinesieš mi prosím ťa ešte jedny ponožky, mám ľadové nohy, aj deku. Au. Konečne som šťastná. Vôbec nič sa mi nedarí. No tak to je super, nekúpila som si krém pod oči. Tak toto nie je možné, toto sú už tretie za tento týždeň.